Ahoj, ahoj, vítám vás kubec Lepka už jedný čas i na hru Watch Dogs. Ako teraz uvidíš, že konečne sa mi to, dá si povedať, že podarilo. Dosť to trvalo, čiže sú dvaja. Ale dobre, no. Väčšie to mám. Chcem dostať, je sú nespasilo. You fucked with the wrong guys today. Yeah, I don't know. Double headshot. Schlapci odstranil blokádu. A už aj druhý. Napadám. Mission successful. Po dovednosti. Zrejme si ho asi nechám, vyzerá to tak. Aj keď už... Nie, odhodni si ti granáty, lebo... Myslím, že sa mi to občas bude hodiť. Tak, a... That's all. To sa vás chcú ukázať, že... Jo, konečne som to spravil. Akačku už mám sprístupnené. To som teda zrovna nechcel. Ale dobre. Ukryť gangu, môže byť. No, ľudia, asi taký šťastný, že som to konečne dal. Strašne mi to trvalo, fakt. Takže 7. časť Watch Dogu začína úspechom. Sa vyjednal. Takže sorry za ten náraz, no ale fakt. Čo to môžeš tam? Tak. To posekávanie neviem ako vyriešiť. Ma to štve občas. Asi, ja neviem, treba to nejako vyriešiť. Z toho je grafikou. Asi proste na vyšší. Je. Je v pohode. Alebo aj nie. Alebo aj. Si to znormálnilo.
Czy to może być? To jazdnik, tak to się pytanie, czy to zwykła miałby stierni? Co to zobrazeni? To można zmniejszyć. Zajma. Oh, stop! Najhorší než predtým je, že to má nastavené ja. Takže, dajte grafiky. Ultra. Jo. Stieni okolím. Nechám tu jednotku. Pohybové rozmenenie vypnem. Hĺbka ostrosti vypnem. Vodu stačí střední, nižší, střední. Odraz je vyšší, stín vyšší. Vyšší. Tak. Neviem, no. First instinct is to put a bullet in this guy's face. I can do worse. Guys like this, they think they're on top. So I'll pull him off his pedestal, humiliate him in front of his crew. I'll show them that I can get to anybody. Dobra. To tu to coś z ulicą. Ty kamera. Máme kameru. Co treba obráčiť? To môže príva posíliť. Príva, tu si nechce. Daleko nezdrené. Ježiš, to si robíš srandu. Ach jaj. Dobrá. Great. Excellent. Skúsime to ešte raz.
time. What are you doing here? Must be running low on ammo, huh? Time to take this asshole down. Ты жиешь? Teraz to bylo hned chyba na začátku, já jsem si neuvědomil, z které jde strany, tak ma rozbili hned, jako ma tam chlapík viděl, lebo já jsem vlastně něčeho neviděl, ale já, že to ještě cítím. Mělo zapnuté asi, ještě dobré. Teraz už to dám. Pojďu. Ja čekám je. To ešte chlapík, ešte tu by mal byť chlapík. Jep. Kurnia. Musel tak sekat, to bylo jednoduše. Že už zastavil konečne. Vyzerá to tak. Tomu, že mu môžeš strieľať. Let's force him out.
Nie, no to właśnie to są zmieszkania, ale nie. Ty kokos, to sa nedá, proste, keď mi to tak seká. Či to má dať na stredné, ale na stredné sa mi to nepáči. Nyní si znižím. Odrazy si znižím. A už by to malo fungovať dobre, nie Krista. Ježiš, to bolo také perfektné. Proste odpálenie auta, to bumbo, čo ten chlapík mal. To len teraz potichu, páč. Seriózne. Nech to nepôjde. Potrebujem zničiť tú grafiku, nech to nepôjde. Podľa mňa potrebujem vyplniť prihlazovanie rán, alebo ho nastaviť inak. Lebo kvalitu grafiky to nebude. Dám si proste vyšší. Dám si toto. To zruším, to nechám, vodu nechám, všetko nechám, zavnútra. A to, či toto znížim na 2, tu dám FX, a, to som nedal uložiť, že áno. Dal, čo tu si nedal uložiť, hej tu. Tu mám 3 a toto nechám FX. Will work. Or not. Teraz treba hlavne tamto ozlikvidovať druhého vchodu. Takže si to obídem pekne. It's been a good year for my brother's portfolio.
Ready? Ready? Spravím chytro. Tak to dopadne, tak to už jasně, jako to dopadlo. Ráda. No jedna s ním bodal, tak nechám si, jako to vidím. Ten. Věšené. To vyřešené, grafika zatím mě. A teď už. Fajn. Tak, co si dáme vlastně? Dneska je mě. Asi si už dáme len toto. To veš. Tak ma to štve. No ako vidíte, tak ja neviem čo s tým. Odrazy som... blbosti som vypol. To, že by zruším... Zhlasovanie hrám treba aspoň nejaké. Že dám vyhlasovanie rán iné. A veď ja mám 4 GB grafickú. Je to teraz trošku lepšie sa mi zdá, ale celkovo pomalšie. To bude v tomto proste, problém bude 150 tu. S tímhle tu. To nie je dobré. To je dobré. To vydrží aj dobré. Okay. Čo nejako sa s tým hore, hej? No dobre, pozrieme si to. Som chcel rovna. Dobre, jedno som odovanko vyzerá to tak, ale... To je nejaké druhé. Ale toto. Jo. Tak. To. Mal by to byť. Pohodka teraz. Aha, to sa dalo buď takto, alebo... Voj. Počkať, toto je to, čo potrebujem, či?
Jezus, prostě. Ještě vyšší, až sem. Jo. Tak. Centrální ochranný systém, tak to budeme asi nazývat, jako to má určitě jiný význam. Paráda. Stupněné nové oblasti. Jasně. Takže teraz to musím takto sa vracať, lebo to je dosť vysoko. Ne. Dík. Dobrý. Ešte tu si dáme tieto dve, keď je to tak blízko. Ups, sa to zvýlo. Ale... Tež ide, oh my god. Tak, to si odám k ním. Telefonujú. Vlastne s vami. Dobre. So how is this supposed to be fun? Cute little me and cute little you. Smiling and not. This was easy. Oh, please make it stop. It is. Fun, fit, healthy. Wait until it tells you how much fat you burn. Oh my god. Stuck a garlinky. Fine, I should have to mind be near the clear court. I'm driving in. Táto kamera. Či? No to mi nie. Tu je. To je správne. Tady za mnou nechodila. Fajn. Myslím, tam je ďalšia misia. Treba to postupne ľudia.
Oh yeah. Ježiš, ja som bol moc rýchly. Koš. Znášam, keď som bol vraj moc rýchly. To sú akože... Dva kontakty pro fixer, fuha. Že mi dá vždy zabrať aj ten jeden. Strašné to je, keď jazdím. Tak. Dobre, skúsim ešte toto. Multiple targets. I just need to find them and eliminate them. Hopefully I can catch them off guard. Určite. Škodne to oba cíla, dobre. Ešte zavlečený krísta. No fajk pravdu. Dobre, no. Alebo dovednosti. Wow. Vík. Čo je to tá? Aspoň to sú tie veľké výbuchy, to nechcem. No radšej takéto niečo, ale... Potrebujem to otevrieť, že to je môj svet a to zatím nemám. Koľko sa to bola šupa. What? Daj! Má to za 3000. Good. Dobre, dáme pani to vôbec tejto časti všetko. Dúfam, že sa vám páči a nechajte nejaký to like, nejaký to komentár, odber. My sa vidíme u ďalšej desi. Máme asi tú hlavnú misiu už končne. Zatiaľ, čaute.